Vitajte na mojom kanáli. Dnes vás prevediem top 10 najvyššími vrchmi Slovenska od najvyššieho po najnižší. Tieto vrchy ponúkajú nádherné výhľady a unikátne zážitky. Pripravte sa na objavovanie týchto prírodných divov. Gerlachovský štít. Naša prvá zastávka je Gerlachovský štít, najvyšší vrch Slovenska s výškou 2654 metrov. Tento vrch je súčasťou Vysokých Tatier a je obľúbeným cieľom pre horolezcov. Výstup na Gerlachovský štít je náročný, no odmení vás úžasnými výhľadmi na okolité vrchy a doliny. Vedeli ste, že Gerlachovský štít je tiež najvyšším vrchom celého karpatského oblúka? Lomnický štít. Ďalšou zastávkou je Lomnický štít, druhý najvyšší vrch Slovenska s výškou 2634 metrov. Tento vrch je prístupný aj pre turistov pomocou lanovky, ktorá vás zoberie priamo na vrchol. Lomnický štít ponúka panoramatické výhľady na celé Vysoké Tatry. Na vrchole sa nachádza aj astronomické observatórium a meteorologická stanica. Ľadový štít. Ľadový štít, tretí najvyšší vrch Slovenska, dosahuje výšku 2627 metrov. Tento vrch je tiež súčasťou Vysokých Tatier a je známy svojimi strmými skalnými stenami a nádhernými ľadovými útvarmi. Na vrchol vedie niekoľko náročných horolezeckých ciest, ktoré sú výzvou aj pre skúsených horolezcov. Pyšný štít. Pyšný štít je štvrtým najvyšším vrchom Slovenska s výškou 2621 metrov. Tento vrch ponúka náročné výstupy a úchvatné výhľady na okolité doliny a vrchy. Je obklopený ďalšími významnými tatranskými vrcholmi a je súčasťou nádherného tatranského panorámatu. Dračie pazúry. Dračie pazúry dosahujú výšku 2593 metrov a sú piatym najvyšším vrchom Slovenska. Tento vrch je známy svojimi dramatickými skalnými útvarmi a náročnými lezeckými trasami. Je to ideálne miesto pre skúsených horolezcov, ktorí hľadajú adrenalínové výzvy. Vysoká. Vysoká s výškou 2547 metrov je šiestym najvyšším vrchom Slovenska. Tento vrch ponúka nádherné výhľady a je obľúbeným cieľom pre turistov a horolezcov. Výstup na Vysokú je náročný, ale odmena v podobe úchvatných panorám je viac než dostatočná. Kriváň. Kriváň je jedným z najznámejších vrchov na Slovensku s výškou 2494 metrov. Tento vrch je symbolom Slovenska a obľúbeným miestom pre turistov. Výstup na Kriváň ponúka nádherné výhľady na Vysoké Tatry a okolité doliny. Kriváň je tiež často zobrazovaný na slovenských minciach a poštových známkach. Rysy. Rysy, ktoré sa nachádzajú na hranici medzi Slovenskom a Poľskom, dosahujú výšku 2503 metrov. Tento vrch je známy svojimi nádhernými výhľadmi a je obľúbeným cieľom pre turistov z oboch krajín. Rysy sú jedným z mála vrchov, kde sa môžete postaviť jednou nohou na Slovensku a druhou v Poľsku. Baranec. Baranec je 9. najvyšší vrch Slovenska s výškou 2184 metrov. Tento vrch je súčasťou Západných Tatier a je obľúbeným miestom pre turistov. Výstup na Baranec ponúka nádherné výhľady na okolitú krajinu. Je to ideálne miesto pre tých, ktorí hľadajú pokoj a ticho v prírode. Dumbier. Dumbier je najvyšší vrch v Nízkych Tatrách s výškou 2043 metrov. Tento vrch je obľúbeným miestom pre turistiku a výlety. Z vrcholu sa naskytujú nádherné výhľady na okolité hory a doliny. Dumbier je tiež domovom množstva vzácnych rastlín a zvierat, vrátane kamzíkov a svišťov. A to je mojich top 10 najvyšších vrchov Slovenska. Dúfam, že ťa môj výlet inšpiroval k tomu, aby si tieto úžasné miesta navštívil. Ďakujem za sledovanie a nezabudni sa prihlásiť na odber nášho kanála, aby si nezmeškal ďalšie videá. Maj krásny deň a vidíme sa na budúce.